Sláva Bohu. Amen. Ste pripravení? Naozaj? Alebo je to iba taký amen? Nie, vážne, ste pripravení? Má chuňa poriadno facka? A? Dobre. Vidíme. Víš, je dôležité, keď slovo je priame a je dôležité, keď Biblia naozaj hovorí do našich životov. OK, len poďme, prosím, skloňme svoje hlavy, dovolte sa mi ešte pomodliť za slovo a tak môžeme ísť do Božieho slova. Bože Oče, Pane, chválim ťa, Pane, velebím, Pane. Ďakujem ti za milosť, Pane, a za tvoje milosrdenstvo, za tvoje slovo, Pane, že dneska môže byť kázané, Pane. Ďakujem ti, Bože Oče, Pane, že tu môžem stať, Pane, a svedčiť, Pane, o tvojej sláve, o tvojich skutkách, Pane. O tvojej vôli, Bože. Ďakujem ti, Pane. Prosím, Pane, použij si môj život na svoju chválu a slávu, Pane. Poženaj ma, Pane, poznaním a múdrosťou, Pane. Že keď bude kázané tvoje slovo, Bože Oče, Pane, aby to slovo, Pane, vychádzalo, Pane, v poznaní, Pane, v múdrosti, Pane. Aby tvoje slovo vychádzalo, Pane, v presvedčení, Pane. Aby tvoje slovo, Pane, menilo naše životy, Pane. Menilo naše myšľanie, Pane. Naše rodiny, Pane, naše konanie, Pane. Prosím, Bože Oče, Pane, oslav sa, Pane. Oslav svoje mocné meno Ježiš Kristus, Pane, nad každým životom, Pane. A dovol, aby tvoje slovo dnes, Pane, konalo v našich životoch. Ja ti ďakujem, Bože Oče, Pane, modlím sa v mene Ježiša Krista. Amen. Amen. OK. Možno už mnohokrát ste toto počuli. Mnohokrát ste to počuli. Mnohokrát som o tom hovoril. Asi 100-krát. Ale verím tomu, že dnes Pán to dáva iným spôsobom. Téma je Božia vôľa alebo tvoje rozhodnutie. Sice je to stejné, ale uvedom si, je v tvojom živote Božia vôľa alebo tvoje rozhodnutie? Pretože Božia vôľa v našich životoch je veľmi dôležitá. Je to tak, cirkev? Dobre, predtým, aby sme išli do Božieho slova a tak ďalej a rozoberali, mám otázku pre každého z vás. A môžeš odpovedať verejne, hej? Čo znamená žiť podľa Božej vôly? Čo znamená žiť podľa Božej vôly? A áno. Čo znamená žiť podľa Božej vôly? No? Áno. 90%. 95%. Marto? No, tak toto už je veľmi silné, ale tak prídeme k tomu, no. A áno. Vidíš, čo je vôľa?
Áno. Áno. No ešte Marta, ideme. A? To je dobrá voľa. OK. Mám otázku. Čo je vôľa? Vôľa je rozhodnutie. Hej? OK, dobre. Verejná otázka sa skončila, hej? Dobre. Vôľa je rozhodnutie. Žiť podľa rozhodnutia, podľa Božej vôly, znamená žiť podľa Božieho rozhodnutia. Je to tak? Otvorte si Matúš, 7. kapitola. Veľmi známe. Matúš 7. kapitola, verš 21 až 27. Matúš 7. kapitola, verš 21 až 27. Nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vôjde do nebeského kráľovstva, ale iba ten, kto plní vôľu môjho Otca, ktorý je v nebesiach. Mnohí mi povedia v ten deň, Pane, Pane, či sme v Tvojom mene neprorokovali? Nevyháňali sme v Tvojom mene démonov? Nerobili sme v Tvojom mene mnoho mocných činov? Vtedy im vyhlásim, nikdy som vás nepoznal. Odíďte odo mňa, páchatelia neprávosti. Zastavím sa tu. Verš 21 je veľmi dôležitý. Pretože Ježiš tu hovorí, nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vôjde do Božieho kráľovstva. Takže je tam čarka. Pán hovorí tu jasne, že nie každý, kto hovorí, Ježiš, Pane, nie každý vôjde do nebeského kráľovstva. To znamená, že sú ľudia, ktorí hovoria, Pane. Sú ľudia, ktorí kričia, Pane. Ale nie každý z tých ľudí vôjde do Božieho kráľovstva. Hovorí, ale iba. Čítaš to slovo? Ale iba ten, kto plní. Niekto číta, niekto počuje. Kto plní vôľu môjho Otca. Čo je vôľa? Rozhodnutie. A Ježiš to hovorí jasne. Iba ten vôjde do Božieho kráľovstva, kto plní, kto koná na základe Božieho rozhodnutia a nie podľa svojho rozhodnutia. Ak dnes ty konáš podľa svojho rozhodnutia a nekonáš podľa Božieho rozhodnutia, nemyslí si, že je to tak ľahké si povedať, veď ja mám do Božie kráľovstvo. Lebo ak dneska si myslíš, že Božia vôľa je te píne po skupinky, chodiť do zboru, na modlitby, na vyučovanie, čítať Bibliu, ak si myslíš, že toto je Božia vôľa, tak si v klamstve. Ak si myslíš, že toto je iba Božia vôľa, toto je iba začiatok Božej vôli. Toto je iba vlastne pomôcka k tomu, aby si začala chodiť tak, ako máš. Aby sme začali konať podľa Božej vôli, Božieho rozhodnutia. Ak Božia vôľa je rozhodnutia, ak Boh už rozhodol, my nemáme rozhodovať. Je to tak? Je to tak? Takže už ak Boh rozhodol a naplánoval tvoj a môj život, prečo ešte dneska človek sa rozhoduje vo svojom živote? Prečo ešte človek robí rozhodnutie, keď už Boh rozhodol namiesto nás? Prečo ešte človek sa rozhoduje a koná svoje rozhodnutia, keď už Boh rozhodol? A Ježiš hovorí, iba ten vôjde, kto koná, kto plní vôľu môjho Otca. Každý si myslí, že vôľa Božia
je iba poznať pravdu. Každý si myslí, že Božia vôľa je iba chodiť do zboru. Každý si myslí, že Božia vôľa je iba čítať Bibliu. Každý si myslí, že Božia vôľa je iba ísť von a kázať. Každý si myslí, že Božia vôľa je iba držať mikrofón a slúžiť. Ale Ježiš nehovorí o službe. Ježiš nehovorí o poslúchaní. Ježiš nehovorí o hovorení. Ježiš hovorí o plnení. Hovorí každý. Iba ten, hej, kto plní. Každý, kto plní vôľu môjho Otca. Vôľu koho? Vidíš, ak je to vôľa Božia, tak už to nemá byť vôľa tvoja. Ale ak je to stále tvoja vôľa, tak není to vôľa Božia. A není to rozhodnutie Božie. Ľudia si myslia, že Božia vôľa je iba stáť a držať mikrofón a kázať. Chodiť do cirkvi. Urobiť pár zmen vo svojom živote. A to je všetko. Plniť Božiu vôľu znamená žiť podľa jeho rozhodnutia. Žiť podľa Božieho slova. Plniť Božiu vôľu znamená podobať sa múdremu mužovi, podobať sa Ježišovi Kristovi. Nielen naslúchať, ale aj plniť. Lebo ďalej píše jasne, keď príde búrka, lejak, oborí sa na ten dom nespadne, lebo je položený na skalu. Lebo ten človek, ktorý poslúcha a plní, sa podobá múdremu mužovi. Ale koľkokrát prišla búrka do tvojho života a padol si. A padla si. Koľkokrát prišiel problém a dalo ťa to dole. No prečo? Lebo to rozhodnutie bolo tvoje a nebolo rozhodnutie Božie. Lebo človek koná podľa svojho rozhodnutia a nie podľa rozhodnutia Boha. Božie rozhodnutie je plniť, zmeniť sa, kajať sa, odpúšťať. Ľudské myšľanie, ľudské rozhodnutie sa pozerať nie na to, ako odpustiť, ale na to, ako hľadať dôvod, prečo nemám odpustiť. Kde aj ten človek urobil chybu. To není Božie rozhodnutie. To není Božie rozhodnutie. To není Božia vôľa. To je tvoje. Božia vôľa je, aby sa každý dal na pokánie a menil svoj život. Dnes človek hľadá riešenie, aby zotrvával v hriechoch. Toto není Božia vôľa. Myslíš si, že prídeš, pôjdeš na kolena a povieš Ježiš a zaplačeš. Myslíš, že všetko je OK? Daj ten hriech preč, až vtedy bude všetko OK. Lebo to je Božia vôľa. Cirkev. Si trň alebo ratolesť? Ak si trň, tak nemôžeš byť ratolesť. Ak si ratolesť, nebudeš trň. Ak ratolesť nerodí ovocie, tak tá ratolesť bude odseknutá. Je to tak? Odrezaná. A z tej ratolesť sa môže stať trň. Trň je to, čo bodá. Je to tak? Vieš, Ježiš bol prebodnutý a mal korunu z trní, aby zničil zlé myšlienky, aby zničil pýchu, aby zničil svetské myšľanie.
Ježiš bol prebodnutý, aby my sme boli vyslobodení. Ak si trňom, tak nekonáš to, čo vykonal Ježiš. Ak si trňom, tak ty bodáš iných a seba dávaš do odsúdenia. Lebo si trňom. Ale ak si ratolesťou, tak si napríklad iným. A moja otázka je, si pripravený bodať alebo rodiť? Cirkev. Si pripravený bodať alebo rodiť? Ak človek je pripravený rodiť ovocie, nemôže rodiť ovocie podľa svojho rozhodnutia a vo svojej vôli. To není možné. Hovorí si však, Biblia píše, že má nás také rozhodnutie. Áno, ale nie na základe svojej vôli, nie na základe seba, ale na základe Božieho rozhodnutia, na základe Božieho slova. Ak my konáme na základe Božieho slova, začneme rodiť ovocie. Prečo človek dneska zamyslí sa a povie sám sebe, prečo nerodím ovocie? A zamyslí sa, kde si urobil a aké urobila a urobil si rozhodnutie vo svojom živote. Čo ti doniesli tie rozhodnutie? Aké nebezpečenstva, aké problémy, aké situácie, ako vážne, ako hlboko ťa to dalo dole, tie rozhodnutie, ktoré si vykonala vo svojom živote. Ako ťa to odobralo od Boha. A prečo? Lebo to je tvoje rozhodnutie. Prečo? Lebo to je tvoja vôľa. Pretože to není Božia vôľa. Ale nemyslí si, že keď sa rozhodne žiť podľa Božej vôli, že to bude prechádzka ružovou záhradou. Keď sa rozhodneš, čo ešte len pomyslí si, že chceš následovať správne Pána a žiť podľa jeho vôli, hneď príde problém. Nie potom, hneď príde problém. Ak sa rozhodneš konať dobre a správne a meniť svoj život, problém príde hneď. Ale nečuduj sa, že ten problém prišiel, lebo je to správne znamenie, je to dobré znamenie. To znamená, že si urobil správne rozhodnutie a naštval si temný svet. A tvoje rozhodnutie bolo správne. Čo chceme? Bodať hriech? Alebo rodiť ovocie? Ak chceš rodiť ovocie, musí prísť zmena do tvojho života. Ak chceš bodať hriech, budeš konať ďalšie hriechy a budeš zlým príkladom pre iných. Keď ľudia videli apoštolov, nazvali ich kresťanmi, nasledovníkmi Krista. A dôvod, prečo ich nazvali kresťanmi, lebo videli v nich Krista. Je to tak? Videli, že konajú to, čo koná Kristus. Je to tak? Ak človek ťa uvidí v cirkvi a potom ťa uvidí urobiť hriech tam, si pre neho dobrým príkladom alebo zlým príkladom? Prinášaš ovocie, alebo ty bodáš ešte hriech? Vidíš, Ježiš hovorí, iba ten, kto plní, kto koná vôľu môjho Otca. Iba ten vôjde do Božieho kráľovstva. A teraz sa zamyslí nad svojím životom. Zamyslí sa, koľko Božej vôli je v tvojom živote a koľko je tvojej vôli. Koľko Božieho rozhodnutia, koľko žiješ tak, ako Boh rozhodol a ešte koľko žiješ tak, ako sa rozhoduješ ty. Zamyslí sa. A vieš, čo nájdeš? Že viac žiješ telesne ako duchovne. Ale cirkev, netreba to zmeniť. No poď, netreba to zmeniť. Netreba to obrátiť. Netreba zmeniť, netreba prestať už žiť viac telesne, ale žiť viac duchovne.
Netreba už viac žiť tak, ako sa to páči Bohu, ale menej, ako sa to páči tebe. Áno. Ale prečo? Kde je problém? Prečo človek nemôže žiť viac duchovne? Prečo žije viac telesne? Lebo viac sa rozhoduje podľa tela, ako podľa ducha. Človek pozná slovo. A tento Jakub hovorí jasne, príjmite zasiaté slovo. Inými slovami, rozhodni sa žiť podľa toho, čo poznáš. Už konečne sa rozhodni. Už príjmi to zasiaté slovo. V tebe je zasiaté. Poznáš. Ale rozhodni sa žiť a tým príjmeš, keď sa rozhodneš. Cirkev. Poznáme Pána. Poznáme Božie slovo. Máme poznanie ohľadom Božieho slova. Vieš, kde máš ísť hľadať, keď treba hovoriť o láske. Keď treba hovoriť o pokoji, o radosti, keď treba hovoriť o spasení, keď treba hovoriť o Bohu a tak ďalej. Keď treba hovoriť o Ježišovi, o odpúšťaní a tak ďalej. Vieš, kam máš ísť. Vieš, aký verš nájsť, vieš, čo čítať, ako to vykladať. Poznáme to? Vidíš, to poznanie je v nás. Preto Jakub hovorí, príjmi zasiaté slovo. Rozhodni sa žiť podľa toho, čo poznáš. Lebo ak my sa rozhodneme žiť podľa Božieho slova, vtedy plníš Božiu voľu. Ak ty iba poznáš, kada šun so penal, šun myšte so penal. Ak ty iba poznáš slovo, ale nerozhoduje sa žiť podľa toho slova, ty neplníš Božiu voľu, ty iba poznáš, ale plníš svoju voľu. Achajel? Ak ja poznám slovo, ale neplním to slovo, iba ho poznám, ale konám podľa svojich rozhodnutí a žijem ešte si svoj život, ale poznám Božie slovo, ja nekonám Božiu voľu, lebo iba to poznám. Je to iba zasiaté, ale nerozhodujem sa to prijať a aplikovať do života. A vtedy, keď ja sa nerozhodnem prijať a žiť, ja iba poznám. A Biblia hovorí jasne, každý, kto počúva tieto moje slova a plní ich, podobá sa múdremu mužovi. Nie iba ten, ktorý počúva, ale ten, ktorý plní. Lebo ak dneska iba počúvaš a poznáš, ale neplníš, ty žiješ podľa svojho rozhodnutia. A to, že máš poznanie, neplníš Božiu voľu. Ty konáš iba podľa svojho rozhodnutia. Ty konáš iba podľa seba, ale nie podľa Boha. A čím viac poznáš Božie slovo, až viac žiješ podľa svojej vôly, podľa svojho rozhodnutia, tým menej si pri Pánovi a tým ďalej si od večného života. Ježiš hovorí farizeom a zákonníku, keď zákonníci mu dali otázku. Ježiš, aké je najvyššie, najdôležitejšie prikázanie? Ježiš hovorí, milovať bude svojho Pána, svojho Boha. Náš Boh je vlastne, milovať ho bude a náš Boh je jediný Pán. Vieš, čo mu Ježiš hovorí? Lebo tento zákonník hovorí, Pane, dobre si povedal. On je jediný okrem neho, nie jediného. A Ježiš mu hovorí, ak takto veríš, nie si ďaleko od Božieho kráľovstva. Ale nepovedáš, že zase je blízko pri Božom kráľovstve. Ale hovorí, že nie si ďaleko. A preto hovorím, že zlé rozhodnutia, tvoj spôsob života ťa buď vzdialuje, alebo približuje. Otázka je, koľko miesta má Boh v tvojom živote? Vieš, prečo dávam takéto otázky? Aby sa človek zamyslel nad svojím životom. Koľko miesta má Boh v tvojom živote?
Vieš, že dneska túžby, žiadosti, potreby ľudského alebo bežného života majú väčšie miesto ako Boh? Vieš, že dneska hnev, nenávisť, neodpustenie má väčšie miesto ako Boh? Vieš dnes, že hádky, nepokoj, neodpustenie má väčšie miesto ako Boh? Vieš, že dneska smilstvo, cudzolostvo, krádež má väčšie miesto ako Boh? Preto sa pýtam, koľko miesta má Boh v tvojom živote? Boh má toľko miesta v tvojom živote, koľko mu dovolíš. Koľko sa ty rozhodneš žiť a dovoliť mu to. Toľko miesta má Boh v tvojom živote. Pretože ak dnes Boh má 5% v tvojom živote a nenávisť má 60%, tak nenávisť je tvojim Bohom. Ak dneska Boh v tvojom živote má 2%, ale mamon má 80%, tak mamon je tvojim Bohom. Peniaze. Ak dneska Boh v tvojom živote má percento, ale smilstvo a cudzolostvo má 90%, tak smilstvo a cudzolostvo je tvojim Bohom. Ak dneska Boh má 2% v tvojom živote, ale pýcha... Ale pýcha v tvojom živote má 90%. Tak pýcha je tvojim Bohom. Cirkev, ešte raz dávam otázku. Koľko miesta Boh má v tvojom živote? Zamysli sa. Ešte vieš, koľko miesta má Boh v tvojom živote? Koľko mu dávaš času? A možno tieto otázky, možno tieto slova ťa donesú do zamyslenia sa do seba a možno si povieš, tak ja som veľmi ďaleko. Potom ani nie som kresťan alebo kresťanka, tak keď som takto ďaleko a nerobím to, tak ani kresťanka nie som, ani kresťan nie som. Tak potom ja som veľmi ďaleko. Potom Pán ma nezoberie, Pán po mňa nepríde. Dávaj si pozor. Ty a ja máme šancu, dokiaľ Pán nepríde. Ak zotrvá v stejnom myšľaní, ak zotrvá v stejnom charaktere, v stejných rozhodnutiach, tak áno. A keď príde Pán, nikam nejdeš. Vieš, ja chcem byť otvorený, ja chcem byť naozaj, nechcem ti mazať med a nechcem ti kázať iba jaj, o Ježiš tu tkám, ale saj žive sarkames. To je klamstvo. To je klamstvo. Teraz dám trošku inú otázku. Koľko mu dávaš priestor vo svojom živote a koľko má? Lebo toľko, koľko má, toľko žiješ a toľko, koľko mu dávaš, toľko umožňuješ Bohu. Pozri,
Sú ešte dôležitejšie veci, ktoré naozaj človek potrebuje pochopiť. Že rozhodnutie, vôľa, není obyčajná vec, není jednoduchá vec. Dobre, dám takú otvorenú otázku. Môžem? Cirkev. Môžem? Čo pre teba znamená rozhodnutie? Čo pre teba znamená rozhodnutie? No? Čo pre teba znamená rozhodnutie? Znamená pre teba rozhodnúť sa a zvíťaziť? Čo pre teba znamená rozhodnutie? Znamená pre teba nečistý zisk? Keď hovorím, že nečistý zisk, nehovorím vždy o peniazoch. Človek zlým rozhodnutím môže získať všetko. Čokoľvek, nie iba peniaze. Čo pre teba rozhodnutie znamená? Znamená pre teba byť lepší? Čo pre teba znamená rozhodnutie? Vtedy, keď ty ideš nejak sa rozhodnúť, aký má význam to rozhodnutie? Keď ty ideš konať nejaké rozhodnutie, aký má význam? Pre aký dôvod? Prečo robíš to rozhodnutie? Pre Pána, pre víťazstvo, preto, aby sme ho charakterizovali, aby sme žili víťazný život? Alebo to robíš preto, aby si niečo získal, niečo budoval a naplňal svoje túžby a svoje žiadosti? Na čo človek robí rozhodnutie? Prečo? Pre koho? Ako robíš to rozhodnutie? Kvôli komu a kvôli čomu robíš to rozhodnutie? Čo ti prináša to rozhodnutie? Aké následky prináša to rozhodnutie? Čo zo sebou to rozhodnutie prináša? Takto človek nerozmýšľa. Len idem vykonám a Manu Dana zaujíminil. A keď sa stane problém, tak vtedy aha. Čo ti môže doniesť to rozhodnutie? Aké následky, aké problémy? Aké problémy do budúcnosti? To nie je jednoduchá vec sa rozhodnúť dnes vo svojom živote. To nie je jednoduchá vec. Aký má význam rozhodnutie vo tvojom živote? Čo pre teba znamená, keď ideš sa rozhodnúť? Znamená to pre mňa víťazstvo? Prejsť zo smrti do života? Víťaziť? Robiť správne rozhodnutie a meniť sa? Alebo získať? Čo si zaumieniš? Plánovať si niečo a potom to naplniť a konečne to mám? A na čo to je všetko? Ľudia si dneska plánujú životy dopredu. Potrebujú milióny, tisíce. Budujú si domy, auta, veľké všetko, hej, a krásne, pekné a všetko majú, hej. A všetko musia mať. Ale Biblia hovorí, že nebo a zem sa pominie. A zo zemou všetko, čo je na zem. Je to tak? Mám otázku. Ak človek strávil celý svoj život budovaním niečoho, zabezpečením svojej budúcnosti, a len robiť a všetko, preto urobiť všetko, nechať Boha, nech robí toto, alebo aj keď chodíš, ale robiť veci, hej, podvody, klamať, tamto, toto a zabezpečiť si budúcnosť. Ale pomenie sa to všetko a raz pristúpiš pred Pánom. A keď sa pozrieš dozadu, tak nič neuvidíš, len to, čo si celý život robil a robila. Haniť sa za peniazmi, budovať, naplňať svoje plány, svoje myšlienky, svoje veci,
robiť tamto, mať toto, mať tamto, žiť si pohodlný život, tamto, toto. Žiadne posty, žiadne modlitby, žiadna zmena, žiadne tamto. Ale len niekedy chodí do zboru a tak ďalej. Ale budovať si budúcnosť. Ale prídeš pred Pánom prázdny. Prídeš pred Pánom bez žiadnej hodnoty. A prídeš pred Pánom bez žiadnu zmenu. Žiadne ovocie. A keď sa pozrieš dozadu, tak všetko len ja. A nikde Ježiš. A človek vtedy si uvedomí, že premárnil celý svoj život, ale nič nevykonal. Premárnil celý svoj život a nezmenil sa. Mal čas a nezmenil sa. Mal možnosť a nevykonal správne rozhodnutie. Vieš, ako človek vtedy bude ľutovať? Vieš, prečo Biblia píše, že ľudia v ten deň budú veľmi plakať? Vieš, čo znamená toto slovo veľmi plakať? Veľmi silno plakať. Ale už tam môžeš plakať, koľko chceš. Ešte mám takú poslednú otázku. Aký má význam tvoje rozhodnutie v duchovnom svete? Aký má význam? Niekedy, keď je kázané slovo, tak človek poslúcha, ani neviem, čo prechádza vo vašej mysli. Neviem, nad čím rozmýšľate, neviem, čo, či vás slovo uráža, či slovo ti prináša snahu, či to slovo ťa pozbudzuje, či to slovo ti dáva také skúmanie samého seba. Neviem, čím si prechádzate túto. Otázka je, aký má význam tvoje rozhodnutie v duchovnom svete. Čo sa týka temného sveta. A teraz myšte ma šusotke penom. Každý človek, ktorý sa rozhoduje konať hriech, a to rozhodnutie je silné rozhodnutie. Ty sa nerozhoduješ len konať hriech. Ty robíš zmluvu. Ty otváraš dvere. Ty tým rozhodnutím povolávaš toho démona do svojho života. Ale dávaj si pozor. Ten hriech, ten démon, alebo tá zmluva, ktorú človek svojim rozhodnutím zviaže, není to len v tvojom živote. A nie je to iba pre teba v tvojom čase. Tie dvere sú otvorené aj pre tvoje deti, pre ich deti a tak ďalej. Tá zmluva bude platiť z teba na tvoje deti, na ich deti a na ich deti. Pozri, čo urobil David s Batšebou. Vieme ten príbeh. Aj keď on prestal a už viackrát to neurobil, jeho deti a ich deti a tak ďalej. A celý to všetko pokračovalo v tom, čo vykonal on. Prečo? Lebo keď človek vykonáva vedomý hriech, vie, že nemá, ale predsa to urobí, pretože sám sa rozhodol, to rozhodnutie nielen, že povoláva toho démona, nie, že len otvára dvere pre ten hriech, ale zviažuje zmluvu s tým démonom a s tým hriechom. A ten hriech pôjde z pokolenia na pokolenie, z dieťaťa na dieťa, z človeka na človeka. A čím viac je v rodine, tým silnejší ten démon je. Tvoje rozhodnutie v Božích očiach, nehovorím teraz o temnom svete, v Božích očiach má moc otvoriť nebo nad tvojim životom, ale aj zatvoriť nebo nad tvojim životom. Tvoje rozhodnutie má moc otvoriť nebo.
Pozri. Poznáme Petra, apoštola. Peter hovorí Ježišovi, Pane, kam by sme šli? Iba ty máš slovo večného života, už nemáme kam ísť. To znamená, že Peter tam ukázal rozhodnutie, že chce ho nasledovať a nech sa deje, čo sa deje. Je to tak? Príde čas, keď sa Ježiš pýta apoštolov, opýtal sa ich. Za koho ma pokladajú ľudia? Jedni hovorili, že si Jeremiáš, jeden, že Ján, jeden, že nejaký prorok, jeden tamto. A príde Ježiš a hovorí, za koho ma pokladáte vy? Čo vy si myslíte? Kto som? A Peter sa ozval, hovorí, ty si Kristus, syn Boha Najvyššieho. A Ježiš hovorí, to ti nezjavilo telo a krv. To nie ja, ale môj Otec, ktorý je v nebesiach. Vidíš, rozhodnutie otvára nebo nad tvojim životom a rozhodnutie vytvára toto správne rozhodnutie, vytvára to, že Boh ti začne zjavovať veci, ktoré iní nevidia. A na tom zjavení Ježiš začne budovať. Lebo Ježiš hovorí, na tebe si postavím svoju cirkev. Tým, že Boh zjavil Petrovi, kto je Kristus, Boh zase Kristovi ukázal, že Peter je ten, koho si povolal do služby, aby viedol. A Boh si na to poznanie začal budovať. A hovorí, dávam ti kľúč. Vidíš, v tom je veľká múdrosť. Lebo čo je kľúč? Poznanie. A k tomu dá to poznanie, Ježiš hovorí? Otec v nebesiach. A Ježiš hovorí, dávam ti ten kľúč. A chaj sa pena? Vidíš, keď urobíš správne rozhodnutie vo svojom živote, Boh ti dá poznanie, dá ti kľúč. A hovorí, všetko, čo otvoríš, bude otvorené. Všetko, čo zavrieš, bude zatvorené. Vidíš, poznanie je dôležité, ale musí sa správne a pevne rozhodnúť, že ho chceš nasledovať. Aby ja som ti niečo zveril, ja si musím byť istý, že tvoje rozhodnutie, tvoje myšľanie a tvoja vôľa je úprimná. Nemôžem ti zveriť niečo a viem, že dneska ti zverím niečo a na druhý deň sa rozhodneš vykonať niečo iné. Dneska si sa rozhodneš, že chceš byť verný a zajtra sa rozhodneš, že všetko pokradneš, všetko popredáš. Nemôžem ti zveriť nič. A pretože Boh videl, že Petrovo rozhodnutie je verné, úprimné, že áno, dal celý svoj život, Boh hovorí, kam by sme šli, aj keď mal kam ísť. Jeho rozhodnutie bolo pevné a silné. A preto Boh mu otvoril mysel. Zjavil mu, kto je Kristus. Dal mu kľúč od nebeského kráľovstva. Dal mu moc, dal mu autoritu. Vyzbrojil ho, pretože jeho rozhodnutie bolo pevné. A Ježiš mu dal dokonca nové meno. Vieme, čo znamená Šimon? Šimon znamená zmietaná trstina vetrom. Ale Ježiš hovorí, Šimon, ty od teraz. A hneď tam mu dal to meno. Hovorí, bude sa volať Peter. Lebo už ty si skala. Už nie si zmietaný, už si skala, už si Peter. A prečo? Lebo Boh ťa potvrdil zjavením, lebo videl tvoje správne rozhodnutie. Ak my dnes nevykonáme správne rozhodnutie, nemôžeš čakať, že Boh ťa použije. Nemôžeš čakať, že budeš rásť v duchu. Nemôžeš čakať, že Boh ti niečo zverí a niečo ti dá. Nemôžeš čakať, že ťa povolá a použije si tvoj život. Nemôžeš. Lebo tvoje rozhodnutie není úprimné. Tvoje rozhodnutie není verné. Preto cirkev, uvedom si, že
že vykonať správne rozhodnutie dnes je veľmi dôležité. Uvedom si to. Takto, cez treba. Urobíme niečo, čo ukáže taký zmysel v duchu. Teraz, vieš, ak niekoho urazím, prepáč, ale ak si slepý ty, tak je slepá aj celá rodina. Hovorím k rodičom. Môžeš poznať slovo, môžeš ho dobre vykladať, ale ak ho neplníš, lebo Ježiš hovorí, iba ten, kto plní voľu môjho Otca. Tí, ktorí plnia voľu Otca, tí majú oči duchovné otvorené. Tí majú uši otvorené, lebo naslúchajú hlas. Ak iba počúvaš a poznáš, ale neplníš, si stále slepý. A tvoja viera je mŕtva, lebo nemá skutok. Predstavte si, že toto je moja matka. Alebo toto je cirkev, v ktorej ľudia chodia. Alebo matka má svoje dieťa. OK, pán Denojak, ale na putere. Mikrofon zmadne do vás. A dobre, zatočím s vami. Ale mi je pán Lojak. Štes, steđo. A na putere Nojaka, steđo. A kanáke, oni ma budú viesť. Hej? Jan rovnones, furovnones. Furovnones, če Jan. Če Jan. Toto sa deje, lebo Biblia píše, slepý nemôže viesť slepého. Toto sa deje, keď rodičia vedú svoje deti. Biblia penel, nakem ročam ričaj, naker kada. Ale teraz sa deti obratia a vidia rodičov robiť opak toho, čo im hovorí, aby nerobili. Ty im hovorí slovo, lebo ty poznáš slovo, ale ty to nežiješ. A preto, ak si slepý ty, tak sú slepí aj oni. Ako môže im hovoriť, rob niečo z myšľania, z poznania, čo poznáš, keď ty sám to nerobíš. Nie si im ani príkladom, ani potešením. Lebo nemôžeš mu hovoriť, prejač, naukaj so, zmením týri natura, týro charakter. A pritom kanaka čela pezvaru sa tu buchne sa sopka. Haló? Chápeš? Ako chceš, aby tvoje dieťa zmenilo svoj charakter, ak tvoj charakter je stejný? Áno. Ak človek sa ešte nerozhodol zahodiť svoje hriechy a pripravený byť príkladom, nežiadaj, aby tvoje deti sa rozhodli urobiť niečo, čo ty si sa ešte nerozhodol. Lebo Janesov, mengbutelen musaris. A ešte ich poštveš proti sebe. Ak cirkev spoza chrbát robí rozhodnutie vo svete, ale v cirkvi je kresťan, tak je stále slepý kresťan. A môžeš ľuďom vonku hovoriť keď spoza chrba vedia, čo robíš. Vieš čo? Si slepý kresťan. Si slepý. A ako môžeš niekoho volať do cirkvi a povedať odehino uzdravenie, o Ježiš zachránil, te tu palo domo keres vareso, so hino opagoleske, so vakeres kode. Ak ty chceš, aby ľudia prichádzali do zboru spoza chrbát, nerob rozhodnutie, ktoré ubližuje cirkvi, ktoré prináša zlú povesť na cirkev a zároveň tebe. Hej, nerob zlé rozhodnutia, ale radšej konaj správne rozhodnutia, aby ľudia videli tvoje chovanie a nepočuli tvoj jazyk. Lebo život je väčší kazateľ ako jazyk.
1. Petrova 3. kapitola píše, že žena pastora bez slova má priťahovať ľudí svojim chovaním a svojim životom. Cirkev má prinášať ľudí bez slova svojim chovaním a svojim životom, nie svojim jazykom. Lebo cirkev môže hovoriť, ale nemusí tak žiť. A preto Ježiš hovorí, iba ten, kto plní, kto žije, niekto hovorí. Nie iba kto sedí a počúva. Lebo ak iba sedíš, počúvaš, hovoríš a poznáš, ale nežiješ, si slepý a je ti to marné. Je to marné. Lebo takto potom ideme slepo. A človek môže kázať, človek môže svedčiť, človek môže učiť, človek môže robiť tamto, ale rozhodnutie je stále na tebe. Ja nemôžem ťa zobrať a opasok a byť ťa. To nejde. Dávno, kedysi, keď chceli ľudí poučiť, zotročiť a naučiť ich niečo, tak tam bola bitka. Dovolá byť dneska Božie slovo sa bylo v tvojom živote. Aby Božie slovo bojovalo so zlom v tvojom živote a vytlačilo zlé rozhodnutie, zlé myšľanie, zlé túžby, zlé žiadosti, zlé pohľady, zlé rozhodnutia. Aby Božie slovo vytlačilo von. Dovolá byť dnes Božie slovo začalo pracovať na tvojom živote. Preto Jakub hovorí, príjmite zasiate slovo. To slovo je v tebe, len sa rozhodni podľa jeho žiť. Nemôžeš slúžiť slepo. Nemôžeš inému povedať, poď, Ježiš je spasiteľ, zachránca a tvoj život je stále stejný. Nemôžeš povedať deťom, zmen sa, a ty si sa nezmenila. To nejde, to nefunguje. Človek musí vedieť, že ak ja idem niečo konať, tak musím vedieť, že to rozhodnutie, ktoré ja chcem štiepiť, preto som skôr hovoril, si trň, ktorý bodá, alebo si ratolesť, ktorá prináša ovocie. Lebo ak si trň, ktorý bodá, tak si človek, ktorý rozširuje hriech, niektorý zastavuje hriech. Biblia píše, všade, kam prídete, povedzte pokoj tomuto domu. Ty tam máš doniesť spokoj. Ak si trň, tak budeš bodať a prinesieš ohováranie tam, hnev tam, hádku tam, nenávisť tam, už uprať hakejre. Tam je čapenju, tam mama nola nachal nič. Ale so de anđal a so de kerđal je veľmi dôležité. Ako si posledal doma? Dnes furt hin dôležito te pochopinen olav. Vždy je dôležité ho naozaj naslúchať a brať si ho. No pozri, dneska sme to počuli. Dnes si to počul. Dnes, keď Pán k tebe hovoril a pôjdeš domov, nechod z jednej demencie do druhej. Nechod z jedného sveta do druhého sveta. Nechoď z jednoho spôsobu života do druhého spôsobu života. Že prídeš tu, amen, tu je také prospešné myšľanie, amen, chcem toto, chcem tamto, chcem sa zmeniť, máš pravdu, amen, toto by som mal robiť a tak ďalej. A pôjdeš domov, kirkavo. A skončilo sa všetko? Toto nemá byť. Ak máš túto nádejné myšľanie, tak chod domov s týmto nádejným myšľaním a začni konať správne rozhodnutie. Lebo što sú pre na vodke. Veríme, že Božie slovo je inšpirované Pánom. A pača, že kada lavo a vyjavriandale do skoro môj? Veríš tomu? Dobre. Toto slovičko by vám malo naozaj doniesť veľa. Jedno slovo. Už nesúpenul Ježiš. Nie každý, kto mi hovorí, Pane, Pane, vôjde do nebeského kráľovstva. Už nesúpenul Ježiš. Ale iba, vieš, čo je iba? Konkrétny. Iba ten, kto plní vôľu môjho Otca.
ktorý je v nebesiach. Preto vidíš to slovíčko, iba ten. Iba ten človek vôjde do Božieho kráľovstva, kto plní. Niekto počuje, niekto hovorí, niekto pozná, niekto učí, niekto káže, niekto evangelizuje, niekto prorokuje, niekto skladá ruky, niekto vyháňa. Lebo tam hovorí, Pane, to mene sme vyháňali, skladajú ruky, robili sme divy, zázraky a tak ďalej. A ty nám hovoríš, ty nás nepoznáš? Áno, lebo vy ste poznali. Vy ste chceli, vy ste sa rozhodovali, vy ste konali, ale ja som tam nebol. Nebolo to moje rozhodnutie, nebol som to ja. Vieš, ako je to dnes? Keď Biblia píše, že tí, ktorí sú pokrstení v mojom mene, tieto znamenia ich budú sprevádzať. A vieš, ako je to dneska? Nie, aby znamenie sprevádzali nás, ľudí, ale ľudia sa snažia konať tie znamenia. Silou, mocou, klamstvom a tak ďalej. Dnes príde človek, ide sa modliť a nie, aby prosil Pána, aby Pán konal, ale príde a povie, Bože, tu zasúbiť a Pane. A me manga, tu kanáke te keres, kanáke kere. A Pán hovorí, tieto znamenia ich budú sprevádzať. Peter a Ján prídu ráno, idú sa modliť, bez toho, aby čakali, že tam niečo bude. Oni majú myšľanie ísť tam a modliť sa. A prídu tam, bude tam chromý človek a Peter hovorí, zlata ani striebro nemám, ale to, čo mám, to ti dám. Staň v mene Ježiša Krista. A ten človek bol uzdravený a celý svoj život bol chromý. Čakal Peter, že tam niečo sa takéto stane? Nie, tie znamenia viedli ich. Ale da živého no celkom naopak. Ale prečo? Lebo človek sa rozhoduje. Človek to chce. A nie je to Božia voľa. Nie je to rozhodnutie Božie. A nie každý môže skladať ruky. Nie každý môže vyháňať. Nie každý môže otvoriť ústa proti démonom a tak ďalej a chorobám. Nie každý tomu je dané. Keď tam Biblia píše, každý, kto verí. Nie každý, kto príde do zboru. Nás ako beše šunel. Nás ako kočanele Biblia. Ale každý, kto verí. A keď dnes človek nemá vieru ako len horčičné zrnko, aby zachránil svoj život, ide skladať ruky na iných. Ideš vyháňať z iných. Ideš prehlasovať uzdravenie v iných a nemáš horčičné zrnko na to, aby si bol uzdravený ty? Aby si odháňal od seba? Bežte ile. Konaj Božiu vôľu. Nie svoje vlastné rozhodnutie. Svoje vlastné rozhodnutie. Međanau, mekeravo, boj Biblia penel kada. Ale penel dá tuke a presne dá časos a sartu dženžu dá saltu. A penžel dá odela, alebo dá penes tu butu džanes. Chápeš? A dneska je to takto v cirkvách. Aj v mnohých životoch. Međabo međanau. A čo? Koľko ľudia dneska poznajú Božie slovo? A čo si myslím, všetci majú moc robiť veci a tak ďalej? Keby všetko tu bolo pastor a Sabáre Manuša, tak tohoto mikrofónu že okýrie. Na čo mi to je? Vieš, trošku som spomenul, že rozhodnutie má veľký význam v temnom duchovnom svete. Viete, čítali ste, keď Pavel prišiel do Efezu a títo ľudia tam robili čarodeníctva a tak ďalej. A zobrali všetky knihy, dali ich na jednu kúpu a všetko podpálili. Tie knihy mali veľkú hodnotu, niekoľko tisíce striebra a zlata. Oni vzali, dali všetko na kopu a podpálili to, lebo spoznali pravdu. Rozhodli sa vzdať komunikácii s démonmi a začali komunikovať s Bohom. Vieš, že keď hovorím o zmluve s nejakým démonom, rodičia dávali z pokolenia na pokolenie
papiere komunikácií s démonmi. Tam boli čarodejníci a oni dokázali povolávať démonov na prekliatstva, na zviazanosti, na veci a dokázali komunikovať s démonmi. A vedeli, aké slova použiť, ako ich povoliť a tak ďalej. Oni mali poznanie duchovného sveta, temného sveta. Keď tam prišiel Pavel a doniesol tam evangelium, oni sa zdali toho. Ale oni toto zdedili od otca na otca a tak ďalej, na syna a tak ďalej. Oni toto všetko zdedili a po stovky rokov takto žili. Ale prišiel Pavel. Oni vzali toto, ale nezničili iba knihu. Nezničili iba komunikáciu s tým démonom. Nezničili iba konanie demonické, ale zničili tú zmluvu, ktorú kedysi ich otcovia zviazali. Zničili tú zmluvu a rozhodli sa nasledovať Pána. Vidíš? Keď ty sa rozhodneš, nerozhoduje sa iba za seba. Rozhoduje sa aj za svoje deti. A tvoje rozhodnutie má vplyv aj na iných. A preto dávaj si pozor. Keď konáš rozhodnutie, už nech je to akékoľvek, ja nemám moc od teba zobrať tvoje rozhodnutie. Ale jedno chcem pripomenúť. Kresťania dneska padajú do hriechu, lebo si hovoria jednu vec. O dlmange múky a o rozhodnutie. Vieš čo? Ja som tomu kedysi veril. A vieš, čo na tom hovorím dnes? Satan ťa klame. Plniť Božiu voľu znamená žiť podľa jeho rozhodnutia. To znamená, že moje rozhodnutie už nie je platné. Takže ja si nemôžem povedať o dlmange múky a o rozhodnutie, tak sa mangi kierov so kamal. Ak ja, ale me kamo te činil lede v leskiri voľa. Toto nikdy nebude uplatnené. Tak to nikdy nemôže žiť. Ak žiješ podľa Božieho rozhodnutia, tvoje rozhodnutie má nulový význam. Lebo ty už nežiješ podľa svojho rozhodnutia, ale podľa jeho rozhodnutia. To znamená, že ty už nemáš rozhodnutie, ak žiješ podľa Božej vôly. Ale ak ešte stále si hovoríš o dlmange múky o rozhodnutie, tým pádom nepochopil si, že Božia vôľa je tvoje rozhodnutie. Rozumieme? Preto dávame si pozor. Dávame si pozor, ako človek žije. Daj si pozor, ako sa rozhoduješ. Rozmýšľaj predtým, než ideš vykonať nejaké rozhodnutie, či je to dobre, či je to správne. Čo ti to doniesie do budúcnosti, alebo to rozhodnutie, čo prináša so sebou z minulosti. Chápeš? Lebo mnoho rozhodnutí so sebou prinášajú z minulosti nezabudnuté veci. Nevyriešené veci. Je to tak? Môžem? Manželka začne vyčítať mužovi nevyriešené veci. Manžel začne vyčítať manželke nevyriešené veci. A pritom Biblia písinel, že odel vymazin javrik a bisterja proda. Alo manuž na bisterja. Brat bratovi začne vyčítať minulé veci, nevyriešené. Sestra sestre, matka deťom, deti matke. Začnú vyčítať nevyriešené veci. Ale prečo? Lebo to rozhodnutie, ktoré vykonali, prinieslo nevyriešené veci z minulosti a prinieslo to do budúcnosti a má to nejaký dopad, do prítomnosti a má to nejaký dopad do budúcnosti. A človek obnovuje hriech, obnovuje hriech. Preto ak konáš rozhodnutie vo svojom živote, nech tvoje rozhodnutie je premyslené. Nech tvoje rozhodnutie je správne. Nech tvoje rozhodnutie nie je založené na pocitoch, ale na poznanie Božieho slova. A nech to nie je iba čisté poznanie, ale nech je to naplnenie.
Lebo ako sa môžeš rozhodnúť ísť, alebo takto, ako sa môže rozhodnúť vykonať niečo, ale nežiť tak? Nie je to marné? Ako ja môžem takto? Ako ja môžem sa rozhodnúť byť kresťanom, ale nežiť ako kresťan? Aké je to rozhodnutie? Je to správne rozhodnutie? Ale takto ľudia sa dneska rozhodujú. Me kamavle devles, me kamame džavan do zboros. Rozhoduje sa byť kresťanom, ale nežije ako kresťan. Vieš čo? Prepač. Nie si kresťan. Ak si sa rozhodol stať sa kresťanom, musíš žiť ako kresťan. Nemôže sa rozhodovať byť kresťanom, ale nežiť ako kresťan. Tým pádom si stále stejný človek. Lebo nie tvoj jazyk a tvoje myšľanie dokazuje, kto si, ale tvoj život. Je to tak, cirkev? Amen? Tak čo, dostane niekto facku dneska? A? Ojo, na džanov sartumen, bo si je paška z neha súčan. A na džanov sartumen, no, na džanov sa facka. Ale aspoň tá varsa vody bešia. Dobre. Prosím, poďme, postavme sa. Že si pripravený a pripravená sa správne rozhodovať. A nepočul som nikoho. Práve túto najviac ľudí zlyháva v rozhodnutí. Každý chce mať poznanie, dobré myšľanie, dobrý život a tak ďalej, ale nikto sa nechce dobre rozhodovať. A to je problém. Keď sa správne rozhodneš, všetko sa napraví. Zle sa rozhodneš, všetko pokašleš. Je to tak. Poďme, ideme sa pomodliť, ďakovať Bohu, amen. A verím tomu, že toto slovo iba ten, kto plní voľu. Ja verím, že toto slovo ti bude v mysli a to s tým slovom aj doma. Rozmýšľaj nad tým. Že iba ten, ktorý plní, iba. Nezabúdaj na to slovo, čo Ježiš povedal. Iba. Sláva ti, Ježiš. Bože, Pane, chválim ťa, Pána, velebím. Vyvyšujem tvoje mocné meno, Ježiš Kristus, Pane. Nad každým životom, Pána, v každom živote, Pane. Ďakujem ti, Bože, Pane, za slovo, ktoré dneska bolo kázané, ktoré bolo dané, Pane. Za to, že si ma poženal, Pane, a zároveň nás všetkých, Pane. Poženal si nás, Pane, múdrosťou, Pane, a poznaním, Pane. Dal si nám riešenia, východisko, Bože, Pane. Ukázal si nám, Pane, že ako sa máme rozhodovať, čo máme očakávať, Pane, a ako máme kráčať, Pane, keď ideme robiť rozhodnutie. Bože, Pane, dovol, aby sme žili podľa tvojej vôľa milosti, Pane. Prosím, Bože, Pane, daj nám sílu, aby sme konali správne rozhodnutia vo svojom živote. Aby sme sa rozhodovali a žili podľa tvojej vôli, podľa tvojej milosti, Pane. Podľa tvojho rozhodnutia, Pane, nie podľa nášho, Pane. Ja, Bože, Pane, už nemám svoje rozhodnutie, Pane, ale tvoju vôľu, Pane. Tvoje rozhodnutie, Pane. Ty si naplánoval všetko, Bože, Pane, v našom živote. My ho máme žiť a plniť, Pane. Odpusť nám, Pane, odpusť mňa a každému z nás, Pane. A konáme zlé rozhodnutia, Pane. Ak sa rozhodujeme na základe tela, Pane, odpusť nám, Bože, Pane. Prosím, daj nám viac síl, Pane, aby sme sa rozhodovali viac na základe ducha, Pane, a podľa teba, Pane. Ďakujem ti za každého, Pane, na tomto mieste, Pane. Za každý život, Pane, za každé srdce, Pane. My ti ďakujeme za všetko, Pane. My sa modlíme v mene Ježiša Krista. Amen.